Primátorovi mesta Martin k Jánovi Dánkovi zavítala v utorok popoludní návšteva z atletického klubu ZTS Martin. Vítajte. Vítajte. Dobrý deň. Vítajte. Vo svojej kancelárii privítal majsterku Európy v atletike v behu cez prekážky na 100 metrov Lauru Frličkovú a Petru Kusu, ktorá získala na najvyšších európskych pretekoch bronz v chôdzi na 5 kilometrov spolu s Michailou Grosovou, vedením klubu a trénermi. Primátor ocenil najmä drinu a energiu, ktorú denne vynakladajú na tréning a poblahoželal im k obrovskému úspechu, ktorý dosiahli na majstrovstvách Európy. Ja každý deň stretnete takéto talenty na ulici a už vôbec nie dve Martinčanky, ktoré preslávili mesto Martin na majstrovstvá Európy. Ocenil dievčatá, ktoré sa naozaj veľa, veľa krvi prepotili, ako to nazvám, aby sa dostali na tie majstrovstvá Európy a zase ešte viac potom tam priamo v boji, že vydali zo seba všetko, aby naozaj boli úspešné. Určite si to vážime, že si to teda všímajú aj vyššie postavení ľudia v meste a teda chceme robiť radosť nielen Slovensku, ale teda aj mestu, keďže nám umožňuje tie podmienky, v ktorých môžeme trénovať, lebo vlastne bez toho by sme neboli tam, kde sme, takže určite si to vážime. Beh cez prekážky, to je veľmi ťažký pretek a ja osobne, keď som videl tú našu reprezentantku, ako ostatné nechala niekoľko metrov za sebou, tak to bolo úžasné, bolo to fascinujúce. A som rád, že som dneska nielen jej, ale aj tým ďalším, ktorí reprezentujú naše mesto, mohol potriasť rukou a poblahoželať im. Ja si to veľmi cením, bolo to veľmi milé gesto a som veľmi rada, že si nás zavolal a že sme sa s ním mohli stretnúť. Ja som si nevedela ani predstaviť, ani som nečakala takúto akože podporu a takúto vďaku od mesta Martin. A určite akože ja vďačím aj im, lebo také podmienky, aké máme, tak to nemajú skoro nikto na Slovensku, jedine tak možno Bratislava, ale ten štadión máme fakt dokonalý. Atletický klub Martin súčasne využíva moderný atletický ovál, kde sa stavia tribúna a snaha je vybudovať tu zázemie pre športovcov i verejnosť, napríklad aj v nepriaznivých poveternostných podmienkách. Je tam projekt, ktorý máme a svojpomocne ideme vybudovať 9x120 metrov prekrytú dráhu atletickú, ktorá bude vlastne slúžiť ako na rozcvičovanie, keď budeme organizovať preteky. Teraz máme ešte preteky družstiev, že pretekáme teda za klub a musíme zbierať body a potom teda sa pretekáme s inými klubmi na Slovensku. A ako družstvo verím, že budeme ocenení a potom ma čakajú ešte v Nemecku v Zitau skúšobné na trati 10 km, keďže to je moja trať od budúceho roka.